Dobre, tak ja vás tu vítam. Čaute. Ahoj. Asi by bolo fajn, aby som vás predstavil. Takže máme tu Rudyho, máme tu Vláďu. A dneska by sme sa chceli trošku pobaviť o tom, že jak ste sa vy dvaja dostali k motokaram. A ja tak nadhodím trošku. Vládi, ty si už kedysi preteky jazdila, že? A kedy to bolo? No, bolo to, keď som mala 11 rokov, som začala. To bolo 94. asi začiatok, neviem presne, 94-95. Tak to je ako ja. Áno. Vtedy som... Ty si iba vtedy sa narodil? 94. Á, nič, dobre. Áno. Takže vtedy som vlastne začala jazdiť také, že Comer 60. To som jazdila 2 roky a potom som prešla do vyššej kategórie ICA Junior. Dobre, a to bol... A koľko si jazdila dokopy rokov? 4. 4, hej? A potom hotovo, potom si skončila. Hotovo. Dobre. OK, a teraz si sa zase vrátila, hej, k tomu. Áno. Tak to vyzerá. Tak vyzerá to tak, už mám kúpené všetko, tak asi už není cesty späť. Dobre, tak mi povedz, jak si sa k tomu vrátila. Možno, že to bude zaujímať ľudí, že... Vieš čo, vrátila som sa k tomu tak, že bola som sa vlastne zo párkrát s mojím synom voziť v Dlhej na tých štvortaktoch a on sa akože celkom tak aj že zlákol a tak a ja som vtedy, akože moc ma to nebavilo na tých štvortaktoch, vieš, že také to bolo pre mňa akože o ničom a som tak dostala akože chuť zajazdiť si na takej poriadnej motokáre a zobrala som toho syna asi tak o 3 mesiace na to sa pozrieť na preteky na Slovakia Ring na posledné v sezóne v oktobri. A tam som akože došla a taký som mala strašne z toho taký feeling, že také hrozné spomienky, akože veľmi pekné, hej. A úplne som si povedala, že ja do tohto strašne chcem ísť znova. Že strašne som sa tam akože dobre cítila a tá vôňa proste spáleného benzínu z dvojtaktného motora. To máš len v Thajsku, keď ide motorka. Áno, to poznáme. Takže tam som si vlastne tak povedala, že by som do toho chcela ísť znova. Daj si čusík, Rudy. Ďakujem. Aj som potom prišla domov, aj som o tom začala rozprávať a všetci si zo mňa robili srandu. Od všetkých rodinných príslušníkov až cez kamarátov, že či som sa zbláznila, či si uvedomujem, že koľko to stojí, peňazí, času, všetkého a že mám proste kopec roboty a nebudem mať na to čas. Tak akože áno, uvedomila som si to, lebo veď zažila som to, ale bola som rozhodnutá, že proste do toho pôjdem. A začala som si pozerať na inzerátoch akože káry a našla som si akože 2 káry, jedna bola v Maďarsku a jedna bola v Novom Meste. A v tom období mi vlastne moja kolegyňa poslala vlastne fotku túto môjho kolegu, že Rudka Rokošného, že si kúpil káru a že teda ma pozdravuje. A ja som si tak myslela, že no čo si kúpil nejakú rentálnu káru, vieš? Lebo veď to akože nerobí hocikto. A ona mi teda akože poslala normálnu káru, takú, že s rotaxovým motorom, tak mi tak zasvietili oči, lebo som sa hrozne potešila, že budem mať s kým akože asi možno zdieľať to, čo so mnou nikto nechcel zdieľať. A všetci ma považovali tak za trošku takú akože, že áno, rozprávaš o tom a to ťa prejde. Tak som vlastne Rudkovi napísala a zistila som, že on si kúpil káru tiež od človeka z Nového Mesta nad Váhom, ktorú ja som si akože pozerala, len teda inú. No. A s Rudým sa poznáte odkiaľ? Ja teda prednášam na vysokej škole, čo je jeden z mojich jobov a on je môj študent. Takže pani profesorka a pán študent. Tak. Výborne. Dobre. A nakoniec ste skončili spolu v jednej garáži parkovať, hej? Tak to dopadlo. Áno, akože vlastne som sa s Rudkom dohodla, že si pôjdeme zajazdiť. Takže sme boli jednu sobotu jazdiť a akože to... Vozila som sa predtým v Trebaticiach na takej silnej káre, ale toto bolo, že na ten deň akože nikdy nezabudnem. Že to bolo, že som sa rozhodla, že áno, že ďakujem za to.
že som sa s ním akože stretla a že to tak akože skatalizovalo to, že čo by mi asi dlhšie trvalo, keby som na to bola všetko sama. To bol ten deň, hej? No to bol ten deň a vlastne o týždeň na to išiel so mnou a kúpila som si tú káru. A ty si nikdy predtým na motokárach nejazdil? Vždycky sme to mali tak zafixované, že je to kvázi šport pre ľudí, ktorí majú peniaze. No ja mám 2 súrodencov starších, my sme nikdy neboli nejaká extrémne bohatá rodina, tým pádom to pre mňa nebola ani myšlenka. Ja som vždycky bol skater, celý život skateujem, 17 rokov jazdím na skateboarde, ale práve pred tými 2 rokmi sa mi stal úraz, otrhol som si achilovku a nevedel som sa odrážať na skate. A ja bez toho adrenalínu fakt ako keby nedokážem proste nejakým spôsobom fungovať. A jazdím doma simulátor, mám volant Charlesa Leclerca, jazdím formulu doma, tak si vravím, že idem sa povoziť do Dohej, nie? Že je tam okruh, tak som sa išiel raz, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát. Po 4. kráte som prišiel za tebou kúpiť si prvú výbavu, lebo už som musel mať vlastné rukavice, vlastnú príľbu. To si pamätám. A tak ďalej. A potom tiež, že tie rentály mi prestali ako keby stačiť, je to pomalé, tie štvortaktové motory, tak som tiež hľadal po inzerátoch, lenže ja som o tom absolútne nič nevedel, o tomto športe, ani o súťažiach, ani o tom, aké sú triedy, že ja som si kúkal kazetka na bazoši, čo keby kúpim, tak možno ani nikdy nezačnem jazdiť, lebo už vieme, koľko sa o to treba starať, ale tiež som mal zhodou náhod šťastie na pána z bazošu, ktorý mi nepredal len on mi predal káru, ale kúpil si mňa. Dobrý obchodník. Áno, ja som hneď povedal, že počúvate vedúci, ale musíte mi s tým pomôcť, ja o tom nič neviem. Hej. Tak nebol z toho nadšený, ale nakoniec sme sa skamošili a začal mi s tým pomáhať, začal mi to servisovať a tak a potom vlastne som sa dal povoziť Ladi a už sme ako si prenajali spolu garáž. Ja už som ju mal predtým. Som sa tam nasťahovala. Lada sa nasťahovala. A urobila som z nej byt. Urobila poriadok. Bez opýtania, že? Jak sa hovorí. Vymetal pavučiny a odtedy garážujeme spolu, no. Dobre. A teraz máš Rotax tiež? Mám Rotax Max Senior, ale chcel by som prejsť na kazetku. Minulý rok som dostal na 30-ku jazdu na kazetku a teda keď si Harry Potter vyťahne čarovný prútik, tak také svetlo cez mňa prešlo, lebo Rotax je sranda, je to silné, keď som si do toho sadol prvýkrát, tak oproti tomu rentálu, to som mal taký úsmev pod príľbou, že wow, čo to je. Ale tiež potom roku a pol, keď som na tom trénoval, si vravím, že je to také plyn brzda, ale keď som si sadol do kazetka, tak to bolo fakt neuveriteľný pocit, tak teraz všetkým na kazetku. Ale mám Rotax Max Senior. Takže prečo to kazetko nakoniec? A určite ho chcem, napriek všetkému už viem, čo to obnáša, ale keď zarobím prachy raz v živote, tak určite chcem kazetku, lebo to je fakt ten pocit pre mňa. Radi tú rýchlosť, že má to úplne iný odpich, úplne inak sa to správa. Je to iné, jasné, je to iné. 85 kg na Rotax Max, tie výjazdy nie sú zrovna najrýchlejšie, ale akože je to aj mojou určite neznalosťou, takže to si uvedomujem, ale na tom kazetku som dal jednu rýchlosť dole a už som mal odpich, aký som chcel, takže to ma fakt bavilo. No. Ideálna váha je tak niečo medzi vami, lebo Vláďa musí dovažovať zase veľa a ty máš zase viac, takže to je... To som schudol teraz, mám 85, keď som začal jazdiť, kvôli tomu som začal normálne cvičiť, lebo som nevládal kvôli zápestiam a keď ma strašne bolelo, tak som začal cvičiť a teraz mám 73. To som sa chcel spýtať, že či ťa neboleli ruky z toho kazetku? Boli. Akože už z toho Maxu to nebola taká tragédia, ako to bola tragédia z rentálu do toho Maxu. Že to vtedy som odjazdil fakt, že set 2x20 kôl a bol som hotový z toho. Čiže skate ma nikdy neprinútil cvičiť v živote, ale kvôli motokárom som normálne začal cvičiť. To viem, ja som jak decko stravil na Korčulách, tiež sme schody schádzali, skateparky a takéto, však ruky polamané dvakrát a kadečo. Ale tak ako, jak dieťa, hej, hobby zo srandy proste, vo voľnom čase po škole som hodil tašku a takže toto viem, ale hej, no, tak však ja mám tiež na kazetku niečo odjazdené a už aj v tom dospelom veku, akože není to sranda, to dokáže pozamietať s tebou poriadne. Určite. A hlavne, čo je podstatná vec, je ten chránič. Ja som mal predtým od teba, lebo som do toho nechcel veľa investovať, ten OMP chránič, ten bol super, ale keď som si dal ten Benjiho chránič, tak to fakt, že aj tá istota v tej motokáre bola oveľa väčšia. Lebo zrazu, keď som trafil obrubník, tak mi to neurobilo dieru do rebier, že fakt, že už som mal takú väčšiu istotu v tom. Neboli to a menej bolesti, no, určite. A ty na preteky prečo nejdeš? Vieš čo, momentálne nejdem na preteky určite aj kvôli tomu, že to stojí fakt akože strašne veľa peniazy, ja si to uvedomujem, že je to ako finančne náročné, že teraz si kúpiť celú novú káru, výbavu, teda všetky tie štartovné a všetky tie veci okolo, tak ja som si povedal, že fakt chcel by som trénovať a keď by som išiel do závodov, tak by som chcel ísť na tom KZ-ko. Je fakt, že určite si chcem tento rok šporiť, trénovať na seniore, kúpiť to KZ-ko, 2 roky potrénovať a potom by som chcel ísť do toho.
A ešte potom je druhý dôvod, že vlastne bude mi robiť mechanika. Áno. To by sme nezabudli, vieš? Môžeš byť aj mechanik a jazdiť, hej. Poznáme aj také. Potom sa čo- vystriedame, len ja ho asi iba roztlačím. Tento rok som To mechanik. je ťažké. Poznáme pár oteckov, čo mali 2 deti a servisovali, mechanikovali 2 káry naraz a to sa To nedá. musí byť hrozné. To buď na jednej neurobíš všetko, čo si mal, alebo ani na jednej. Presne tak. Dobre, a ty ideš Vláďa na preteky teda, hej? Áno, ja pôjdem tento rok slovenský kartingový pohár a prihlásila som Dobre. sa do seniora. Dojdeme ťa pozrieť určite. Super, To sľubujem budem sa verejne. tešiť. Spravíme nejaké video z toho. Áno. Dobre, dám ti nejakú onboard kameru potom a niečo nám natočíš a s Jasné. dovolením to vypublikujeme. Tu, nech sa páči. Dobre. Si bola teraz na tom školení, čo bolo pred 2-3 Áno, dňami, či kedy? teraz som bola v sobotu. A že vraj tam bolo 250 ľudí? Som Áno, počul? vieš čo, bolo tam tak veľmi veľa ľudí, že nestačili tie vytlačené testy, ktoré mali pre všetkých pretekárov. OK. Že naozaj ich tam bolo. Bola som tam aj minulý rok pre istotu, aby som mala licenciu, keby náhodou. A bolo tam strašne veľa pretekárov. Bol tu jeden zákazník akurát v ten deň, jak došli z toho školenia a on mi volal do obeda, že za hodinku skončíme, že dojdeme a nevolal, potom zavolal za 4 hodiny, že boli sme to 4 hodiny. A hovorím, však, a že bolo strašne veľa ľudí extrémne. Tak Áno, áno. Ja sa teším, že popularita kartingového športu rastie, lebo ozaj my, keď sme boli, teda poviem, decka a jazdili sme preteky, čo je pred 30-25 rokmi, neviem presne, tak to keď som v škole ja povedal vtedy, že jazdím motokári, tak nikto nevedel, čo to je. Všetci si predstavovali, že Flintstonovci mali čosi autičko šlapacie, alebo dneska všetci vedia, čo je motokári, všetci vedia, čo je karting, je kopec motokárových hál, kde si vieš zajazdiť a však v zime aj chodia niektorí trénovať. Alebo skúste povedať mi trošku niečo o tom Tenerife a o tom jazdení tam a tak, lebo vy ste tam obidvaja jazdili, boli ste na zimnom tréningu, akože jak to funguje? Tak jak u nás úplne, že rovnako, alebo niečo také zaujímavé postreh nejaký, čo ste zaznamenali? Tak ja som bol vtedy prvýkrát ako keby na dovolenke na Tenerife, že úplne prvýkrát to ešte Vláďa nebola so mnou a ja som sa tam išiel pozrieť na to trať, lebo vtedy už ma to zajímalo, tak vždycky keď niekam idem hľadám, že aké sú tam skateparky a teraz už posledné 2 roky hľadám, aké sú tam motokárové trate, aby som si to obehal, ale ja som sa tam povozil iba na rentali, ale bola to fakt ako keby pekná trať. Akože, a potom keď som sa vrátil, tak Vláďa mi zasa hovorila, že ona ide na dovolenku na Tenerife a sme sa bavili o tých tratiach a tak ona tam šla a Vláďa je najlepší manažer, akého poznám, tak ona mi volala už druhý deň, že čo bola som na tej trati, čo si mi hovoril, no, že bola som na tej trati, čo si mi hovoril, ja som tam spoznala Tony Kart Team, oni mi tam dali káru, spravili mi mechanikov, všetko som zariadila a jazdila tam neviem koľko dní si tam jazdila. A vieš čo, vtedy som tam jazdila iba 2 dní, lebo som tam bola s rodinou a musela som ich poslať do akvaparku. Ale tak to bolo, že sme išli okolo tej trate a ja som teda vedela, že tento karting klub tam je, lebo Rudko ma tam poslal, že mám si tam ísť zajazdiť. Išli sme v sobotu na výlet do nejakého mesta a videla som, že tam nejazdia rentálne káry, ale že tam proste jazdia pretekárske káry. Takže som sa otočila na diaľnici a išla som tam. Vrátila si sa, hej? Išla som tam a áno, normálne som ich oslovila, že či si viem akože požičať káru a tak som sa tam potom mi vlastne dali celú výstroj. A teraz je to tak, že sme vlastne takí priatelia, že tam sa rada vraciam. Bola som tam už 3-krát za minulý rok, aj si z času na čas napíšeme a je to taký akože pekný vzťah, čo s nimi mám. A tam je v zime, čo ja len 20 stupňov? Na alebo? juhu je vždycky, na juhu nikdy neklesá teplota pod 17 stupňov viac menej, že na severe prší, ale tam kvôli tej sopke, že ona stiahuje všetky zrážky ako keby okolité, takže na juhu nikdy neprší. Takže oni tam jazdia celý rok v konštantnej teplote s tým, že v lete je tam 36, ale v takom januári, my sme tam boli vo februári, je tam 25. 25, 21, kedy jak, ale nikdy tam neprší, takže tam môžeš trénovať celý rok. A hlavne, čo som bol najviac z toho šokovaný, že je to oveľa dostupnejšie ako na Slovensku, čo sa týka financií. A nefunguje tam Micron 6. To je inak. Nefunguje? Nie. Prečo? Nejde im tam načítať akože. Aha, okej. Že to je taká sranda, majú 5 všetci akože Microny, ale
taká je to hal, že na Slovensku, keby si prenajal tým na deň, že nemáš vlastnú motokáru a teraz potrebuješ tomu mechanika, potrebuješ káru a byť na trati, tak to vyjde, že 4 krát drahšie, ako na Tenerife jeden deň. Hej. Že z toho som bol fakt šokovaný, že je to oveľa lacnejšie ako keby. Hej, je to dostupnejšie oveľa. A tá starostlivosť je o dosť profesionálnejšia, hej, že tam sme mali každý po 3 mechanikov, ktorí ti stoja na trati, ukazuje ti, či ideš dobre, či ideš zle, kde máš pridať pojazd, kde si s tebou prechádzajú tú trať, ukazujú ti, kde si urobil chyby. Takisto káro, prvé čo ti nastavia na tvoje telo, na tvoje nohy, ruky, vieš, že prvé čo mi nastavovali plyn, brzdu, všetky tieto veci, že tá starostlivosť je tam, akože, ja neviem, na Slovensku som si takú službu nikdy neprenajal, tak neviem to úplne porovnať, ale že bolo to fest profesionálne. A keď si sa pýtal, že ak sme sa tam dostali, tak hneď keď sa Vláďa vrátila vlastne, tak to mi už som mal fotky, videá a všetko. A mi hovorí, ideme trénovať na Tenerife, musíme tam ísť. Tak ona im tam volala, však sa s nimi už poznala, tak to všetko ako keby zariadila. A ja som tam išiel v podstate na hotové, my sme si stadiaľ zobrali iba pár vecí a išli sme tam jazdiť, mali sme ubytko asi pol hodinu od trate a každý deň sme tam chodili. Takže akože za tým tímom Tony Kart. Dobre, možno by bolo fajn niečo také zorganizovať, že by sme dali dokopy nejakú skupinu ľudí, napríklad na budúcu zimu a že by sme si urobili nejaký taký workshop, čo ja viem, týždňový, 5-dňový, neviem, niečo vymysleť, aspoň 10 ľudí, keby išlo jazdiť. No. Ono je to super, lebo podľa mňa akože aj ten karting asi na popularite kvôli tomu, že sa dosť propagovala Formula 1. Aj kvôli tomu Netflixu a kvôli tým všetkým veciam, že strašne veľa nových fanúšikov Formuly 1 pribudlo. A toto je ako keby najreálnejšia cesta, ak si vieš vyskúšať to pre tú rýchlosť, že aj samotní asi F1 hovoria, že F1 sa dá porovnať jedine s KZ-kom. Ako keby, že čo sa týka toho pocitu z tej jazdy, lebo je to malé, je to rýchle a to je tá pre nás smrteľníkov ako keby jediná možnosť, ako sa približiť k tej Formule 1, hej, tak nikto z nás už asi jazdiť nebude, ale do toho kazetka si sadnúť môžeš a ten pocit je fakt akože dosť podobný, hej, takže podľa mňa aj kvôli tomu, že to tak rastie, no. Áno, to je jedno s druhým, ruka v ruke, to presne ako hovoríš, zase keď pozeráš formulu, tam rozprávajú o tom, že všetci vyrastajú na motokárach a tak ďalej, takže... Ja som strašný fanúšik F1, ja mám prečítam všetky knihy a všetko, že ja som akože dosť veľký fanúšik. Všetci sme fanúšikovia? Ja verím tomu. Nie si jediný? Ja verím tomu. A v podstate, čo sa týka formuly, akože dneska je veľa, myslím si, mediálneho obsahu už okolo toho. Určite. Oveľa viac, ak bolo. No jasné. Aj keď sa vrátime k motokáram, keď my sme boli decka, zase poviem pred 20 rokmi, tak na Slovensku boli, ja neviem, možno 3 haly, alebo neviem, hej. Aj to, že menšie a na úplne inej úrovni, je to dneska je tu kopec nových hal pomaly v každom meste. Dobre, chcel som povedať, kde som bol pozrieť, ale nebudeme robiť reklamu. Takže... Pokiaľ není platená. Ale je to o tých informáciách. Dneska máš youtuberov, čo jazdia karting, všetko dopodobne vysvetľujú, vy ste takú možnosť určite nemali. To je takisto, ak ja som to mal so skateom, že ja som nemal YouTube a takýchto učiteľov skateu, ja som musel ísť a musel som sa tie triky učiť. Išiel si na ulicu a padol si a naučil si. A naučil si sa. A dneska tie decká majú oveľa viacej možností. Hej, a ja keď som začal s kartingom, tak som oveľa viacej informácií o tom dokázal nájsť ako vy vo vašom veku, keď ste jazdili profesionálne, že vtedy si musel patriť nejako do tej komunity, aby si sa dostal k tým informáciám. Už len nejaké simulátory a PlayStation dneska a takéto veci, ako to... Určite to pomôže. Není to lacné, ale v princípe za menšie peniaze si vieš dneska kúpiť na zimu simulátor napríklad. To bola presne tá moja cesta, no, že Formula 1 doma simulátor, potom zranenia ako motokári, no. Môžem sa ťa takto spýtať, že ten tvoj návrat po tých rokoch, čo vnímaš teraz, že je inak, ako si vnímala vtedy, keď si mala, ja neviem, koľko si povedala, 10-12 rokov, 13? Čo je dneska iné pre teba ako ženu? Lebo už si dospelá, nemáš 13 rokov. Ako, vnímaš v tom nejaký rozdiel dneska v rámci motokáru, toho, že ideš na preteky a akože máš nejaké iné pocity z toho, alebo? Vieš čo, ani nie. Čo vnímam je to, že keď som bola akože dieťa, tak som vždy prišla na hotové, lebo som mala proste otca, ktorý mi vždy všetko pripravila, že som v podstate bola v tomto taká princeznička, čo iba hovorila, kedy treba viac ochudobniť a čo a kde a proste všetko sa mi nadstavilo. A tým, že vlastne môj otec je teraz žiaľ Bohu chorý, tak ten support mám veľký od Rudka
a aj od teda akože nášho kamaráta, ktorý sa na mokári stará, ale vždy je to akože iné. Proste keď to je akože tvoj rodič, s ktorým ako to žiješ. A že iné je akože, iné je pre mňa to, že fakt, že keď to robí, že dieťa a otec väčšinou, tak to akože vnímam. Niekedy sú tam aj maminy, niektoré maminy to nebaví. Tak tu vidím ja ten rozdiel, že to akože veľakrát, takže mi to chýba. Tak vieš, lebo není predsa tých žien v motoršporte veľa. Hej, v princípe motoršport bol a asi aj stále je akože viac chlapský šport a viac chlapmi sledovaný, ale dneska je pravda, že už veľa dievčat, žien pozerá aj formulu, aj chodia na preteky, aj a tak ďalej a rovnako je to asi aj pri motokárach, čo sa týka sledovania, ale neviem, vieš, máš prehľad, koľko vás bude žien v kategórii tvojej v senioroch, alebo si jediná? No, ako zatiaľ na tom SKPčku som len ja, ale bude tam ešte určite ešte jedno dievča. Volá sa Sára. Aha, okej, ale nie v senioroch, hej? V senioroch budeme dve. Aha, okej. Sme kamošky. Dobre, tak budeš mať ženskú konkurenciu. Budem mať ženskú konkurenciu. Som zvedavý, jak sa ti bude dariť. A vieš, čo mi rozdiel je ešte v tom, že keď si akože dieťa, tak nemáš až taký pud seba záchovy podľa mňa, že ja si teraz akože mám tam nejakú takú tú hranicu toho, že keď som s niekým akože na trati, tak bolo to iné, keď som bola dieťa, že som podľa mňa išla do úplne iných extrémov aj situácií, ako teraz, keď som akože dospela. A to si myslím, že sa neviem ešte ako, ale nejak sa to určite prejaví aj na tých pretekoch, že... To vekom, vieš, toto už je áno, vekom. Áno, jasné, akože jasné. A potom máš aj druhú stránku, že musíš si na to všetko zarobiť. No, a vieš, že keď to nezaplatí ten táto, tak... To som mal práve otázku, že či to vnímaš inak trošku, lebo jak sme sa bavili, že keď si dieťa, tak áno, akože rodič ťa k tomu privedie, aj ti to zaplatí, aj ti hovorí, čo máš robiť, čo nemáš robiť, aj sa stará, aj všetko. Ale stále nemáš taký ten pocit od chrbta, že ale vlastne ja som tu pre seba, ne pretože kto si ma sem priviedol, hej, že či toto nie je možno iné u teba, že teraz si sa sama rozhodla, že dobre, idem opäť naspäť sa venovať motoršportu a... No akože možno je to akože v tomto smere to možno je to akože iná situácia, ktorej to teraz robím, ale ten pocit z toho jazdenia je stále taký istý a je super. Taký istý, hej? Áno. Dobre. A to je to, prečo chcem ísť pretekať, že mňa akože hrozne baví a vždy to Rudkovi hovorím, on sa niekedy tak na mňa hnevá, že ja sa s ním chcem pretekať. Ale že mňa to akože hrozne baví trénovať a aj tak, že skúšať si proste veci, tie zákruty, zlepšovať sa v čase na tie kolá a tak, ale mňa akože hrozne baví sa s niekým naháňať. To je niečo, čo ma akože strašne baví a to je to, že vieš, že ja v mojom veku už si v tých závodoch nejdem dokazovať to, že koľka budem. Aj preto som sa prihlásila do seniora, hoci môj vek je taký, že mohla by som ísť asi jazdiť nejakú inú kategóriu. Ale prihlásila som sa tam preto, lebo proste chcem si zapretekať a je mi jedno, v akej časti štartového pola to bude. Vieš, či to bude proste na začiatku, v strede alebo na konci. Chápem. Není to lyžovanie, kde jazdia na čas sami na svahu, je to motorsport, kde sa... Že toto je to, čo chcem zažiť. Chcem zažiť letný štart a prvú zákrutu, na to sa strašne teším. Dobre, tak urobím s tebou nejaký rozhovor potom po prvých pretekoch. Ja by som to dopresnil, ja sa rád prebieham, ale na trati, ktorých poznám, napríklad ja keď som mal najazdenú dlho a ty si ju nemala najazdenú, tak tam som sa rád pretekol, lebo som to prijať poznal. A keď som prišiel prvýkrát do Trebatíc, čo je dosť technickejšia trať, tak prvých 3 krát, keď som ju nevedel čítať, tak som si proste chcel v kľude načítať tú trať, naučiť sa prechádzať do tej zátačky, skúšať si limity tých brzd a posúvania, lebo to nebola trať, na ktorej som bol doma. Tak tam som bol z toho taký, že jasné, že Váďa iba okolo mňa vždycky takto preletel, lebo to je jej domáca trať, dá sa povedať, že to bolo fakt, že som tam nemal samozrejme šancu, hej, že teraz už mám trochu najazdené Trebatice, takže už by som do toho asi šiel, ale
Ale napríklad v tej dlhej, tam som sa rád pretekal s hocikým, lebo to bola tá presne trieda, kde som ja začínal, aj keď to bolo síce pred 2 rokmi, ale tam ja som mal istotu vo všetkom, že ja zase pod seba zachoviť nemám ani vekom. Mne je to jedno. Proste ja chcem ísť čo najrýchlejšie a čo najneskôr brzdiť. Áno. A čím máš viac skúseností, tak tým tá hranica sa posúva, jak ty si hovoril, alebo... Určite, keď som jazdil v dlhej 54 a potom som zajazdil 51, tak je to rozdiel, hej, lebo ono, že aj v Trebaticách prvá jazda v živote na Rotaxe 47 alebo 46, teraz tam jazdím 42, alebo tak nejak, takže to je iné, hej, a že zo začiatku je ten veľký skok, ale potom už keď ideš tú sekundu po sekunde fakt nižšie a nižšie, tak o to ťažšie to ako keby je, no, že je taká house. Hovorí sa, že tá posledná sekunda je najhoršia. Najviac bolí vždycky. A keď pôjdeme do detailov, lebo už je rok 26, tak dneska už sa bavíme o desatinách, hej, dneska už sa nebavíme o sekundách, čiže tá posledná, poviem, že pol sekunda niekedy je, že medzi prvým a 15, 17 pol sekundy, určite, no. A ty budeš pozerať na to, že kde to mám nájsť, že jak, hej. Čiže... Ono to tam vždy niekde je. Aj keď z začiatku si frustrovaný, ak ja hovorím, kde ja idem najlepšie, tam to už nedá sa ísť rýchlejšie a potom spravíš o mesiac, o sekundu lepší čas a on ti povie, no, tak čo, kde bola chyba? No, tak jasné, že vo mne, vždycky je to vo mne. No dobre, ešte nám tak na záver povedzte, že čo ste si všetko museli kúpiť, akože okrem teda motokári, Vlade, ty ideš na preteky, ale Rudy, ty si kupoval asi rovnaké veci, tak akože čo ste si všetko museli kúpiť, okrem motokári? Môže začať. No, výbavu sme si kúpili, vieš, oblečenie, rukavice, príľbu, ten chránič ja som si kúpila, presne ten Bengio, ten je úžasný, odporúčam ho všetkým kúpiť tu v Motokári Karting.sk. Ďakujeme. A tak potom sme si kúpili akože kopec veci do garáže. Rudko už niečo mal, však. A ja tak som mal hlavne technické veci, že keď mám stavebnú firmu, tak ja som uchylák na naradia. Tak som musel mať dielenský vozík a všetky tieto veci akože vyriešené. Akože tieto, ale to samozrejme, že sme si potom dokúpili, vieš, také, že rozety a trísky a proste hociaké, akože takéto záležitosti. A plus, teda máme dodávku a tu sme si spravili tak, aby sa nám tam zmestili dve káry. Dodávka, píšem si dodávka, dobre. Veci dodávka, no. Ja nikdy nezabudnem, keď som išiel k tebe prvýkrát do obchodu, som si našiel na internete, tu sa to predáva, došiel som do Pezinku k tebe, úplne som bol vystresovaný z toho, že keď mi dáš nejakú otázku, že na čom jazdím, tak ani neviem povedať. Ale došiel som tam a bolo to super, lebo kúpil som si tam akože prvú takú kombinézu, rukavice a príľbu, takú lacnejšiu. A s tým som jazdil na tých rentáloch, ale bol to veľa lepší pocit už mať vlastnú výbavu, ako mať tam, ja neviem, že tie príľby sú tam nejaké zlé, alebo niečo, ale mať svoje je vždycky ten taký pocit, že to už je tá vážnosť, čo tomu dávaš, že si do toho investoval nejaké peniaze. Ale keď som jazdil Rotax, tak môj sen bol mať veľkú príľbu, jak Charles Leclerc samozrejme. Tak na to som si našetril a tiež som si ho kupoval tu, ale takisto rukavice, dobré základ, dobrá kombinéza, keď sme si kupovali, či ti došli tie Sparkonové, tak tie boli fakt super, že z toho prvého, čo som si kúpil, čo bola, neviem, či je nie pre mechanikov, tak to bol dosť veľký rozdiel. A takisto, že dobrá kukla, tiež je to o dosť veľký rozdiel jazdiť s tou drahšou Sparkou kuklou ako s tou najlacnejšou. Keď ti to sedí na hlave, že? Keď ti to sedí na hlave, príľba, kukla, rukavice, kombinéza, topánky a som najšťastnejší na svete. A teraz mám belku, aj keď teraz nejazdím, tak si ho sem tam tak pohľadkám, že za chvíľu príde tvoj čas. Máš ju v izbičke na poličke? Teraz momentálne nie, ale bola dlhodobu. Krabice som si nechal samozrejme. Už som v nej aj simulátor som v nej jazdil. Takže výbava je základ, no. Pozrite si túto helmu. Akože iba tak, že čo na ňu poviete. To nám dneska došlo úplná novinka, karbonová. Karbonová? Strašne ľahká, akože to je hneď na prvý dotyk. Pozri, červený interiér, to keď si chceš dať do belky, tak to je asi 350 € plus a čakáš 4 mesiace, lebo objednávka akože na mieru. To je super, lebo na belke sa mi niekedy stávalo, že sa mi to zasekalo. Ale potom som zistil, že je to iba o tom, jak to nastaviť, aby si to malo ľahšie, pohodlne. Ja jedine, čo by sa na nej výtky starodávne, že mne sa nepáčia tieto veci, niektoré belky to majú. Nepáčia? Mne sa tie golere nepáčia, že ja mám rád takú peknú vajíčkovú príľbu. Okay. Ale inak je fakt pekná, akože ten interiér vyzerá fakt brutálne. GP3 belka to má hento lítko tiež. Áno. Ale ja strašne ľahká. To dávaj k nej.
Tak to tak hodnotí tomu. ako najväčší plus, lebo na veľku to tiež stojí asi 100 eur, iba ten, No, to je ten tuším, spojový. 95, áno. No, to je v cene, hej. No tak to majú veľkú výhodu za mňa. No, lahučka je. Super. A lacnejšia ako veľká, že? Veľmi pekná. Dobre, decka, tak ja vám ďakujem za tento veľmi výživný rozhovor. Prajem vám úspešnú sezónu Ďakujeme. a vidíme sa v nejakom ďalšom videu zase. Chcel by som pozdraviť Zetka z Chovaj sa, lebo to je najdôležitejšia vec, čo mi karting dal, že som si našiel deda, ktorého som nikdy nemal a on sa nám zadarmo staral tú káru, chodí s nami, podporuje nás od začiatku, tak ho chcem pozdraviť. Čau Zedo. Hej, sa poteší. A ťa pozdravuje. To je všetko. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Čaute.